To, čo robím, preto mám veľmi hlboké vnútorné osobné motívy, ktoré sa týkajú môjho života, mojej duše, mojej mysli a ktoré tieto dôvody nevznikli v novembri 89, ale sú staršieho dáta, sú vyvolané mojou výchovou v rodine, ktorá bola katolícka a v 50. rokoch moja rodina vlastne bola ostrakizovaná, alebo ako hovorili komunisti, bola na smetisku dejín. Ale tá výchova bola hlboká, bola duchovná a s tým som išiel do života. V dospelom veku som po 68. po okupácii som sa stretol s jedným výnimočným človekom, nie osobne, ale s jeho dielom, s jeho prácou. Ten človek sa volá Jean Steiner a bol vedený otázkou, ktorú sám sformuloval, k výskumu holokaustu. Tú otázku som považoval za takú kľúčovú a za takú dôležitú, že som ju prevzal ako hlboko v sebe. Tá otázka znela, čo chcel Všemohúci povedať nám žijúcim, keď dopustil také hrôzy, počas ktorých prvýkrát ortodoxní rabíni zapochybovali o jeho existencii. Túto otázku považujem za kľúčovú otázku 20. storočia v Európe, ktorá sa netýka len doby nacizmu a holokaustu a šoa a vyhľadzovacích táborov, ale sa týka aj komunistického režimu a ja, ktorý som pamätníkom komunistického režimu a ktorý som zažil aj jeho pád, si kladiem podobnú otázku. Čo sa stalo s nami, príslušníkmi národov Strednej Európy, so prastarou kultúrou, postavenou na princípoch judaisticko-kresťanských, že sme pripustili ateistické zločinecké režimy, počas ktorých sme si nechali zobrať majetky, slobodu, náboženskú vieru a tieto režimy pripustili sme, že trvali 40 rokov, 2 až 3 generácie. Čo sa to stalo s týmito národmi? A tieto otázky ma nútia alebo ženú aj k praktickej činnosti, k skutkom. A jeden z tých skutkov bolo presadenie zákona o zriadení Ústavu pamäti národa a zákona, ktorý uložil sústrediť všetky tajné archívy represívnych orgánov z rokov 1939 až do roku 1989, teda z obdobia nacizmu a komunizmu na Slovensku, do jedného archívu, do jedného archívneho fondu pod verejným dohľadom, pod parlamentnou kontrolou a otvoriť tento fond represívnych orgánov verejnosti, ľuďom, bádateľom, historikom. A toto sa mi podarilo presadiť na Slovensku ako v prvej krajine z postkomunistických krajín. Osud Slovenska, osud Československa, osud Slovenska bol určený rozhodnutím v Jalte, kde západné víťazné mocnosti rozhodli o tom, že časť Európy, starej kultúrnej Európy, sa stane súčasťou impéria, sovietskeho impéria, teda ateistického, komunistického impéria, ktoré nás zbavilo slobody a zbavilo nás duše. Podobne sa zachovali západné demokracie, ktoré žili v pokoji, v slobode a v právnych režimoch, demokratických režimoch po roku 89. Keď nám ako obetiam vlastne komunistického režimu začali klásť podmienky,
ktoré máme splniť. Väčšinu tých podmienok boli podmienky nesplniteľné alebo ťažko splniteľné, aby nás prijali opäť do rodiny demokratických právnych štátov. To boli dve rozhodnutia západných mocností, ktoré veľmi poškodili Európu a európske dejiny a európsku kultúru. Veľmi poškodili. Pretože krajiny, ktoré mali spoločnú históriu, spoločné dejiny, sa rozdelili do dvoch úplne odlišných režimov. Do jedného režimu slobody a demokracie a do druhého režimu bezvereckého, materialistického a zločinného. Najhoršie dôsledky, a to vidíme po 15 rokov po novembri, je poškodenie myslí a srdc. My môžeme prevziať zo západných demokracií inštitúty, princípy, ústavy a právne poriadky, ale kým sa nevrátime do toho pôvodného stavu, naše srdcia a naše mysle, nebudeme tu mať demokraciu, nebudeme vedieť plne sa tešiť zo slobody a využívať slobodu na dobro celého spoločenstva. Myslím si, že ústav už nemožno zabrániť v činnosti. Ústavu možno ako inštitúcii áno, ale tej skupine ľudí, ktorí pracujú, tých prvých mladých nadšených ľudí, ako v ich prácu už nikto nezhatí. Je možné zrušiť tú formu, ale to spoločenstvo, ktoré začína vyhodnocovať dokumentáciu represívnych orgánov štátu, to spoločenstvo sa už nepodarí nikomu rozohnať a tých mladých ľudí, ich záujem o naše dejiny už je nepodlačiteľný.